Táto lokalita vám ponúka nielen útulný domov, ale aj pohodlný prístup ku všetkému, čo potrebujete. Vítajte na terase na Moldavskej ulici. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou a zmenou dispozície. Práve sme v obývačke, kde sa moderný dizajn stretáva s útulnou atmosférou, ktorá je prakticky prepojená s modernou kuchyňou, ktorá je ideálna pre varenie a trávenie spoločných chvíľ s priateľmi. V byte máme ešte spálňu, kde zrelaxujete po ťažkom dni v práci, a kúpeľňu, kde bol každý detail premyslený pre vašu pohodu. A teraz si užite výhľad, ktorý vám tento byt ponúka. Vaša nová cesta začína tu, v tomto byte, ktorý kombinuje moderný dizajn a pohodlie. Príďte si vychutnať jeho atmosféru. Ahojte.